Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri. Venujeme sa tu tréningu, sme v časti Začiatočník, v kapitole Objekty, level číslo 2. Táto lekcia bude zaujímavejšia ako minulá, pretože budeme pristupovať k vnoreným vlastnostiam. Bude objekt a v tom objekte bude ďalší objekt. Vytvoríme si premennú kniha, to bude referencia na náš objekt. Ten objekt bude mať vlastnosť autor a hodnotou tej vlastnosti autor bude ďalší objekt. Tam vložíme meno autora, to už bude obyčajný reťazec Ben a bude tu ešte aj vlastnosť priezvisko. Neviem, či by som to nemal dávať takto. Či by som uspel tej konzole elegancie. Takže Ben Aronovič. A ešte bude druhá vlastnosť. To už bude titul. A titul bude Mesiac nad Soho. Teraz si definujeme funkciu, pomocou ktorej získame info. Tak ju nazvem info. Bude očakávať nejaký objekt tá funkcia. No a bude pristupovať jednotlivým vlastnostiam toho objektu. Najskôr chceme získať meno. Tak objekt bodka autor, pretože k tomu menu sa dostaneme cez objekt autor. Takže objekt, v tomto prípade kniha, autor a až potom meno. To nám aj tá nápoveda hovorí, čo treba písať, aby sme sa nepomýlili zbytočne, a zavoláme si tú funkciu info s tým autorom. Tak očakávam v konzole Bena. Mám tam chybu, autor nie je definovaný, pretože autor je len podobjekt. Potrebujeme objekt knihu. Teraz je to správny výsledok, Ben. Priezvisko, objekt, autor, priezvisko. Priezvisko. Očakávam Aronoviča. No a mohli by sme vytlačiť aj titulok. Tam už nemusíme ísť cez ten objekt. Autor, nie že nemusíme, nemôžeme. Priamo z knihy musíme ísť na titulok. Tu máme referenciu na tú knihu uloženú v premennej objekt, takže tam pôjdeme cez objekt. Objekt, titul. A v konzole očakávam Mesiac nad Soho. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.